Mesiac jún je zasvetený úcte božskému srdcu Ježišovmu. Litánie k srdcu Ježišovmu často vnímame ako vznešenú, priam mystickú modlitbu, ktorú recitujeme v tichu kostolných hlavíc. Je to liturgia slova, hlboká teológia pretavená do poetických obrazov. Keď však prenikneme pod povrch týchto starobilých pravd, objavíme niečo oveľa radikálnejšie. Praktický, hlboko ľudský návod na prežívanie každého dňa. Jednotlivé invokácie nie sú historickými titulmi pre vzdialeného a neosobného Boha. Sú živým zrkadlom, v ktorom by sme mali jasne vidieť svoje vlastné správanie voči ľuďom, s ktorými zdieľame bežný život, s rodinou, kolegami v práci, susedmi či cudzincami na ulici. Božské srdce nie je izolovaná svetiňa, do ktorej sa utiekame pred svetom. Je to dokonalý vzor pre našu každodennú komunikáciu a vzťahy. Ak má byť naša viera živá, každé jedno zvolanie z litánií sa musí premeniť z teologického pojmu na konkrétny čin. Nasledujúce invokácie sú pokusom preložiť reč Kristovho srdca do jazyka našich každodenných činov. Keď voláme srdce Ježišovo trpezlivé a veľmi milosrdné, táto invokácia neprestáva byť oslavou Boha, ale stáva sa priamou výzvou pre náš ranný zhon a celodenný stres. Žijeme v zrýchlenom svete, kde nás dokáže vyvieť z miery aj minútové zdržanie. V prostredí rodiny, v radnej dopravnej zápche alebo pri nekonečných požiadavkách na pracovisku je toto srdce výzvou k trpezlivosti. Byť trpezlivým v praxi znamená nedať sa strhnúť prvým hnevom, keď dieťa vyleje mlieko, keď kolega nestihne termín alebo keď nás niekto v diskusii neprávom očierni. Prejaviť milosrdenstvo tam, kde by svet najradšej okamžite súdil a trestal, je prejavom skutočného kresťanstva. Naše srdce sa stáva podobným Kristovmu vtedy, keď namiesto uštipačnej poznámky, ironického úsmevu či pasívnej agresivity ponúkne vedomé pochopenie. Ďalšie hlboké zvolanie, srdce Ježišovo bohaté pre všetkých, čo ťa vzývajú, priamo formuje našu osobnú veľkorysosť. Súčasná doba trpí zvláštnou chorobou, emočnou a materiálnou lakomosťou. Každý si úzkostlivo stráži svoje súkromie, svoj voľný čas, svoje pohodlie a svoje zdroje. Kristovo srdce nás však učí úplne opačnému, priam paradoxnému postoju. Byť bohatým na úsmev, bohatým na čas a bohatým na ochotu vypočuť druhého. V praktickom živote to znamená nezatvárať sa pred potrebami iných a nebyť sebeckým, izolovaným ostrovom. Znamená to, že keď ma niekto požiada o pomoc, hoci sa mi to v danej chvíli vôbec nehodí, nezavriem pred ním dvere svojho srdca. Byť bohatý pre iných znamená mať pre nich k dispozícii kapacitu svojej pozornosti. Keď s niekým hovoríme, nesledujeme popri tom displej telefónu, ale darujeme mu to najcennejšie, čo máme, svoju plnú a neprerušovanú prítomnosť. Najsilnejším a najnaliehavejším impulzom pre naše medziľudské vzťahy je invokácia srdce Ježišovo, zmierna obeta za naše hriechy. V každodennom živote nie je dôležitejšieho a zároveň ťažšieho umenia, ako je práve umenie zmierenia. Naše rodiny, pracoviská a komunity sú často plné tichých domácich vojen, skrytých krivd a nevypovedaných napätí. Prinášať pokoj do týchto napätých situácií znamená vedome odmietať kultúru odvety. Znamená to byť tým prvým, kto podá ruku na zmier, aj keď sme konflikt nespôsobili my. Ak sa Ježiš stal našou zmiernou obetou, hoci bol bez viny, o čo viac sa my musíme stať nástrojom zmierenia. Praktický kresťan nenosí v sebe zoznam minulých chýb svojho partnera či priateľov. Keď odpúšťa rýchlo a bez podmienok, čím lieči atmosféru okolo seba. Naše vzťahy zúfalo potrebujú ľudí, ktorí dokážu hovoriť prepáč a odpúšťam ti s rovnakou ľahkosťou, s akou dýchajú. Zvolanie srdce Ježišovo dom Boží a brána do neba nám s obdivuhodnou presnosťou ukazuje, akým prostredím sa máme stať pre ľudí okolo nás. Čím je pre nás domov?
Je to miesto, kde si môžeme zložiť masku, kde sme prijatí takí, akí sme, kde je teplo a bezpečie. Človek, ktorý formuje svoje vnútro podľa Božieho srdca, sa sám stáva takýmto domom. Ľudia v jeho prítomnosti cítia, že nemusia hrať žiadne divadlo, že nebudú okamžite skritizovaní či zosmiešnení. Naša prítomnosť by nemala ľudí vyháňať, zraňovať, ani v nich vyvolávať pocit menejcennosti. Naopak, máme byť bránou, niekým, cez koho iní opäť uvidia svetlo na konci tunela, nádej a chuť žiť. Keď niekto odchádza zo stretnutia s nami, mal by odchádzať s pocitom, že jeho bremeno je o niečo ľahšie, pretože našiel niekoho, ktorý mu ho pomáha niesť. Keď sa modlíme srdce Ježišovo hlbokosť všetkých čností, sme pozvaní k integrite života. To znamená, že naša viera nemôže byť nedeľným kostýmom, ktorý v pondelok ráno odložíme do skrine. Byť človekom cnosti v praxi znamená konať dobro aj vtedy, keď sa nikto nepozerá. Znamená to neklamať v drobných veciach, neohovárať kolegov za ich chrbtom a držať dané slovo, aj keby nám to malo priniesť stratu. S tým úzko súvisí aj invokácia srdce Ježišovo kráľ a stredisko všetkých srdc. Ak je Kristovo srdce strediskom nášho života, potom z nášho správania mizne túžba manipulovať druhými ľuďmi. Už ich neberieme ako nástroje na dosiahnutie vlastných cieľov, kariérneho postupu či emocionálneho uspokojenia. Začíname ich mať radi pre nich samých, rešpektujúc ich slobodu a dôstojnosť. Naše vzťahy sa očisťujú od zištnosti a stávajú sa priestorom skutočnej, slobodnej a čistej lásky. Milí priatelia, litánie k božskému srdcu Ježišovmu sú oveľa viac než len mechanickou recitáciou posvätných slov. Sú to živé tóny, podľa ktorých sme pozvaní každý deň na novo vytvárať harmóniu svojho vlastného správania. Sú zrkadlom našej ľudskosti a kompasom našich reakcií. Na konci každého dňa, keď sa v tichu obzrieme späť, by sme si mali položiť základnú otázku. Bolo dnes moje srdce aspoň trochu podobné tomu Kristovmu? Bolo trpezlivé, bolo bohaté pre druhých, prinieslo niekam zmierenie? Stalo sa pre niekoho bezpečným domovom? Ak dovolíme, aby tieto invokácie prenikli naše myšlienky, slová a skutky, stanú sa mocou, ktorá bude uzdravovať, kultivovať a premieňať svet okolo nás.